zo široko ďaleko presláveného šamana sa vykľul náš repčík. Mysleli sme si, že to bol obyčajný utečenec. A on to bol zahraničný študent medicíny. Hrajnoha je späť! Hoci operácia nevyšla podľa predstav, Hrajnoha mohol naplno rozbehnúť svoju moderátorskú kariéru. Ďuriho som prichytil, ako si chodí po nociach špacírovať. A bol som veľmi zvedavý, za ktorou sukňou zase lieta. No sledovačka ma doviedla až na zámok. Tak to som teda nečakal. Brigita, ja ťa prerazím.